Ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanáli. Téma na dnes je, či pomáhajú krémy proti vráskam, alebo je to len marketingový ťah. Volám sa Mária Berkeš, pracujem ako kozmetička a školiteľka a na YouTube sa zaoberám hlavne beauty témami, starostlivosťou o pokožku, ale určite pribudnú aj iné témy. Ale teraz naspäť na protivráskové krémy. Na poličkách drogérií nájdeme nespočetné množstvo krémov proti vráskam. A bohužiaľ ešte stále je v našej kultúre zakotvené, že rutina žien pozostáva z čistiaceho prípravku, buď je to mlieko, čistiace mlieko, čistiaci gel alebo pena, možno jedného tonika, to nie vždy, a maximálne jedného krému proti vráskam. Ale len tieto produkty nie sú dostatočným riešením a teraz vám vysvetlím to, prečo je to tak. Koža má 3 základné vrstvy. Epidermis, dermis a hypodermis, teda pokožka, zamša a podkožné väzivo. Tá najvrchnejšia vrstva, pokožka, odborne epidermis, má hlavne ochrannú funkciu a tvoria ju kožné bunky nazývané keratinocyty. Nové bunky sa tvoria v spodnejších vrstvách, odkiaľ postupne migrujú na povrch. Tento proces nazývame rohovatenie kože, určite ste už o tomto počuli, a trvá približne 28 až 30 dní, kým sa keratinocyty zo spodu dostanú na povrch. A práve tento proces, keď sa spomalí alebo neprebieha správne, môže byť príčinou niektorých kožných defektov. Ale čím je človek starší, tak tento proces môže trvať oveľa dlhšie. Medzi prvou a druhou vrstvou, teda pokožkou a zamšou, je nepriepustná membrána, cez ktorú sa krémami veľmi ťažko dostanete, skôr sa nedostanete. Koža je napnutá aj preto, lebo v zamši v druhej vrstve sú kolagénové a elastické vlákna. V zamši sa nachádzajú rôzne vlákna, samozrejme nielen kolagénové a elastické, ale napríklad nájdete tu aj kyselinu hyalurónovú a iné vlákna. Medzi nimi je želatinová základná zásoba, ktorá udržuje našu pokožku pružnú a pevnú. Keď sa tieto kolagénové vlákna poškodia, vtedy sa začínajú tvoriť vrásky. Od čoho ešte záleží, ako táto vrázka vyzerá, je aktuálny stav našej pokožky. Vrásky nemusia nevyhnutne súvisieť so starnutím. Naša pokožka môže vyzerať oveľa vráskavejšie aj v mladšom veku. Ak je hrubšia pokožka, tá vrchná vrstva, tým je hrubšia aj vrázka. Preto ak sú odumreté kožné bunky odstránené pravidelne, napríklad enzymatickými peelingami, chemickým peelingom, rôznymi kyselinami, tieto vrásky sa opticky môžu zdať oveľa menšími. Ale všetko treba robiť s mierou. Preto aj peelingy treba používať rozumne, ako všetko ostatné. Na druhej strane treba aj hydratovať pokožku, lebo na dehydratovanej pokožke sa vrásky zdajú byť oveľa hlbšie. Preto keď na fotkách napríklad pred a po vidíte drastické zmeny, wow, výsledky, hlavne u starších dámach na sociálnych sieťach, tak to je presne preto, lebo pokožka, o ktorú sa nestarali správne dlhé roky, bola dehydratovaná, vysušená ako slivka a zrazu dostane toľko aktívnych látok, toľko hydratácie, toľko vody, že vidíte neskutočné výsledky. Preto je dôležitá prevencia, treba tomu predísť odbornou starostlivosťou u kozmetičky raz mesačne alebo 2-krát mesačne, ktorá vašu pokožku v prvom rade diagnostikuje, poradí vám a určí vám presne na mieru aj správnu rutinu, vďaka ktorej výsledky budú viditeľné a dlhodobé.
Postupne sa zmení štruktúra pokožky, zvýši sa hydratácia v pokožke, lebo samozrejme vekom vrásky pribúdajú, ale vďaka správnej starostlivosti sa dajú oddialiť. U žien, kde nie je nastavená správne každodenná rutina, pokožka neobsahuje dostatočné množstvo vody, je dehydratovaná a keď pokožka zrazu po x rokoch dostane konečne napiť, tak tie hlboké vrásky sa opticky vyhľadia. Vrásky sa tešia, alebo pokožka sa teší, že konečne po toľkých rokoch na púšti je oáza, preto vidíte obrovské rozdiely pred a po. Nehovorím, že toto je zlé, ale snažme sa tomu predísť a začať sa starať skôr o seba, o svoju pokožku. Lebo ak už vidíte prvé vrásky, tak rýchlo hľadáte pomoc a veľakrát vyberáte také metódy, ktoré sú len dočasné alebo ktoré nie sú správne. Preto o anti-agingu hovoríme vtedy, keď dokážeme stimulovať našu pokožku k tomu, aby produkovala kolagénové a elastické vlákna. To sa nedá dosiahnuť žiadnymi zázračnými krémami v domácich podmienkach, ani s malými prístrojčekmi, pretože táto bazálna vrstva, ako som aj na začiatku videa hovorila, je nepriechodná medzi epidermis a dermis. Ale v kozmetických salónoch existuje veľa procedúr, veľa prístrojov, ktoré dokážu stimulovať kolagénové a elastické vlákna a tým pádom naša pokožka dostane presne to, čo potrebuje. Anti-agingové ošetrenie. A teraz otázka, čo môžeme urobiť doma, aby sme dosiahli anti-agingový efekt? V dôsledku UV žiarenia sa produkcia kolagénu spomalí a naša pokožka začne starnúť oveľa rýchlejšie. Takže to, čo môžeme urobiť doma na dennej báze v boji proti starnutiu, je správna starostlivosť, správna domáca rutina a používanie krémov s ochranným faktorom, ale tiež v miere. To, čo potrebujeme na doma pri anti-agingu, je čistiace mlieko, gel alebo penu, veľmi dobré tonikum. Ak hovoríme o anti-agingu, tak samozrejme sérum, hydratačný krém a plus krémik s ochranným faktorom. V mnohých sérach sú veľmi účinné anti-agingové zložky, ako napríklad peptidy. Preto produkty, ktoré ja používam v salóne a odporúčam aj na doma, obsahujú rôzne druhy peptidov. Vitamín C a retinol, bakučiol, peptidy, len aby som pár zložiek spomenula, sú výborné zložky pri anti-agingových ošetreniach. V lete pozor na retinol, určite treba vynechať. Samozrejme, hydratovať treba aj naše telo, preto dbajte aj na pravidelný pitný režim. Na toto sa často zabúda. Na záver je dôležité zhrnúť, že pri pravidelných kozmetických ošetreniach a správnej domácej starostlivosti vieme oddialiť starnutie našej pokožky. V kozmetických salónoch existujú rôzne anti-agingové procedúry, vďaka ktorým vieme stimulovať kolagénové vlákna, aby sa začali obnovovať. Od 25. roku života už začíname starnúť. Už sa začínajú znižovať v pokožke kolagénové vlákna a preto je najlepšia a najúčinnejšia prevencia. Preto kolagén sa odporúča doplňovať aj znútra vo forme výživových doplnkov. A na základe výskumov sú výsledky výborné. Na druhej strane nikdy nie je neskoro začať sa o seba starať. Takže v skratke toľko o krémoch proti vráskam a dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, aby vám už žiadne moje videá neušli. Vidíme sa na budúce. Ahoj!